Dneska dosť čerstvé ráno. Stopujem svorku vlkov. Ráno mi prebehli. Cez lúku len ešte bola tma, tak sa nemám možnosť ani odfotiť, ani nič. Uvidíme, lebo stôve tu neurekom, však vám ukážem za chvíľku. Pohybujú sa hore v tomto lese niekde ponado mňa, ťažko povedať. Idem ich trošku postopovať, možno, že sa niekde zastavili alebo majú niečo strhnuté, možno, že sa podarí aj vidieť. Dúfal som, že prejdem tou hrubou horou, vzadu začínajú dosť také veľké rúbáne, skalnatý terén, dosť je to také prehľadné, tak som myslel, že si tam niekde sadnem a budem čakať, či sa mi niekde nemihnú vlci. No ale samozrejme, mal som na nich šťastie, len konkrétne v takomto poraste, kde nie je veľmi jednoduché niečo odfotiť, nie to už nakamerovať, ale ja som videl asi 4 alebo 5 vlkov, podarilo sa mi chytiť len tak na pár sekúnd, 2 prebehovali jeden za druhým, tak poríte sa na to so mnou, snad sa vám to bude páčiť.